Zdar ľudia, máme tu Brghejvník a dneska pôjdeme jak sa to volá? Aktivovať portál v tejto skrytej miestnosti. Čakať, ale pôjdem tu. Kde to je? Tu no. Tu dole skúsime aktivovať portál a ešte jeden portál v Brghejvnu, ktorý asi 3 roky není aktivovaný. Takže ideme tam. To je pomalé, tak ja si zaberiem to dobre. No, tak na tom sedí dedula niekedy, takže si na to proste budem musieť zvyknúť, no. To nič nemám znamené, nebojte sa, no proste nech sa sami spíšu, takže ja si zaberiem toto, tu automatické to ide proste, ja si to tu urobím, zahodím. Robí. Hej, fakt, už sa neviem prechádzať a idem ten papier proste. Sahur. Ballerina, cappuccino, no ideme tam. Vieš, že mám VIP, ale nič nepotrebám, mne to absolútne nevadí, proste vy mne je všetko. Jak sa povie, voňavka nie je všetko, tak ja poviem, vy mne je všetko. Sahur. Máme tento zničený dom, ľudia. Určite ho vidíte. A tento tu zničený dom, to vie proste každý aktivovať, čakať. Kde sa to kliká? No. Čo? No pretože this room is from the footer. Wow, to znamená, že niečo budúcovské, to som si len teraz všimol, alebo to tam, podľa mňa to nebolo, nie? Alebo bolo, len ja som, I am slepý. Neviem, že mám VIP, alebo ja toto nechcem. Chcem VIP, nie? Ja neverte mi oplísť, no čo si. Chcem VIP, len proste som to nechcem ísť týmto autom. VIP-ským autom, hej. Týmto by som dlho neriadil, takže ja som prežil už benzín. Nič. Hej, nič. Nikto nič nevidel. Nikto nič nevidel, proste aj nič, čo nie pre k o č I l l. Tung, sahur. And all of ballerina, cappuccino, and I'm sahur. I'm ballerina, cappuccino, and I'm sahur. No ľudia, my teraz ideme aktivovať ten náš portális, takže musíme čakať, kedy toto proste dorobíme. Skladne, kto toto pozná? Ľudia, kto toto pozná? Alebo ja si budem, ale nie, že dosadať, je zaskúčiť to taky si, no. Musíme to vykopať. Vykopať!
Nenáhodou hlavne, ja hovorím vykopať. Tung tung tung, sahur, tung tung tung, sahur. Yes, mám to. Tu je oheň, takže GG. Wow, bejto. Proste dangles je to, ideme. Dangles je to, ja hneď nabúram. It's very sad, guys. No, kde máme ten náš portál? Kde? No ľudia, pripraviť sa, pozor. Štart. A je to tu, ten portál je tu, ale ja keď do ňu normálne skočím, tak to nefunguje a to asi 3 roky toto nejde, takže ľudia. To. Ľudia, to neviem, Brookhaven, to čo bolo? Samozrejme, že napraviť to môžeme meniť proste čo chceme, ale to tu ukážem. Zas. 9, dáme 12M a Darkness. Vidíte, už je to takto, takže... Ale jak? To tu proste aktivovať, lebo... Čo je toto? Čo si to nebude fungovať, proste ja klikám. A nefunguje, vidíte? Ja môžem úplne klikať, koľko sem. Ja už to pochopím, ľudia, pozrite. Rozdiel. A vtedy. Len keď do toho vstúpim, proste. A to asi nejaké na mne, ale ja tu môžem klikať toto, proste koľko sa ma to... Dúfam, že počujete tú myš a že to nejde... A vidíte, ja proste vyplavím hore. Nejde to, takže... Brookhaven, dúfam, že sa toto je zabudlo, lebo ja sa chcem dostať do iného proste sveta. Ale... Teraz... Meditaciu... Kamerou. No a nič. Proste tak. Ľudia, toto ja nepochopím. Takže ľudia... Jak to získať, to neviem. Toto je proste koniec, hej. Neviem, jak sa získava v tomto tu. Jak tam to mám sakra získať? To je zrazu len také biele, ble. Ľudia, toto by tam nedali len tak, takže podľa mňa toto nie je fake. A teraz si počujeme jedného specialistu na free takýchto vecí, lebo dokonca mne tu zabavil toto, jak sa to volá, speed na jeden deň za free a to mi robí vkus. Takže teraz tu zavoláme specialistu. Poď. No povedal, že to malo byť súkromné a on povedal nakoniec tak, že určite s tým niečo súvisí a to viem. On klame.
Takže ľudia, určite toto fakt je pravda, že prečo by to dávali len tak tam proste? Určite by to nedali len tak, hej. Lebo ja, pozrite, ideme tam a keď vojdem, tak je tam také biele dvere a viem, že jeden youtuber, neviem jak sa volá, je to asi Angličan, od Danglesa, hej, to som videl určite. A tu je to biele, vidíte? Vidíte, že tu sa to dá otvoriť, takže vidíte ľudia, tu máme dokonca aj časť tej biely, takže ľudia, kúkaj, prečo by to sem len tak dávali? Tu tak, keď idem, vidíš? A to podľa mňa sa otvorí a tu sa dá aký banner ukáže, taký obrázok, že free a to získate, takže ľudia, posrieme moju vašu teóriu, ne moju, sorry. A potom sa vrhneme proste do toho.